Ahojte, dnes si povieme niečo o motivácii. Motivácia je ako benzín v motorke. Keď ho máš plnú nádrž, ideš s úsmevom a vietor ti fúka do vlasov. Ale keď sa minie, ostávaš stáť pri krajnici a rozmýšľaš, či si radšej nemal zobrať autobus. So zdravým životným štýlom je to presne tak. Všetci vieme, že by sme mali jesť zeleninu, hýbať sa a spať ako bábätko. Ale niekedy sa motivácia stratí skôr, než krabička čokoládových sušienok v kancelárii. Udržať si motiváciu však nie je raketová veda, skôr taký mix trikov, humoru a trošky sebakontroly. Začnime tým najdôležitejším. Nastav si reálne ciele. Nie, hneď zajtra nebudeš mať brucho ako z reklamy na fitness časopis, ale možno zvládneš o týždeň prejsť 10 000 krokov denne, alebo si namiesto pice dať šalát, ktorý nebude chutiť ako tráva pre králiky, ale s trochou fantázie ako gurmánska bomba. Druhá vec je nájsť si svoje prečo. Prečo to vlastne robíš? Ak je tvojim cieľom vyzerať dobre v plavkách, super. Ak chceš mať viac energie na deti alebo byť fit na dôchodku, ešte lepšie. A keď tvoje prečo začne slabnúť, pripomeň si ho. Nalep si na chladničku fotku miesta, kam chceš ísť, alebo si napíš na zrkadlo "Robím to pre seba". Funguje to lepšie než všetky motivačné citáty na Instagrame. Ďalší trik je odmena. Nie je hanba odmeniť sa, keď sa ti darí. Dokázal si týždeň jesť viac ovocia než sladkostí? Paráda. Dopraj si nový kúsok oblečenia alebo filmový večer. Urobil si 10 tréningov za sebou? Skvelé, zaslúžiš si relax. Len si neodmeňuj úspechy čokoládovou tortou, lebo to je asi ako hasiť požiar benzínom. Motiváciu ti dodá aj spoločnosť. Keď máš vedľa seba niekoho, kto ťa potiahne. Nájdeš si kamaráta na tréningy, alebo sa pridáš do skupiny, kde ľudia zdieľajú úspechy aj prešľapy. Uvidíš, že keď niekto iný dokáže vstať ráno o 6:00 na beh, nebudeš chcieť zaostať. Humor je tiež silná zbraň. Ber to celé s ľahkosťou. Keď si namiesto šalátu dáš burger, nerob z toho tragédiu, veď aj Rocky Balboa mal pauzu medzi tréningami. Dôležité je pokračovať a nevzdať to po jednom zakopnutí. S motiváciou pomáha aj sledovanie pokroku. Zapisuj si, koľko vážiš, ako sa cítiš, alebo si foť dokumenty svojej cesty. Keď uvidíš, že sa meníš, motivácia sa ti sama zapne ako Wi-Fi. Skús aj malé rituály. Ranná voda s citrónom, krátke natiahnutie, prechádzka po práci. Sú to drobnosti, ale dokážu ti pripomenúť, že žiješ zdravo. A hlavne, nezabúdaj na balans. Nemusíš byť dokonalý, nemusíš jesť len bio, nemusíš behať maratóny. Stačí, že robíš každý deň niečo malé pre svoje zdravie. Motivácia nie je o tom byť stroj, ale o tom byť človek, ktorý si vie povedať, dnes to zvládnem, a keď nie, tak zajtra začnem znovu. A ešte posledný tip, rob to zábavne. Vyskúšaj nové recepty, ktoré ťa rozosmejú, hraj sa s farbami na tanieri, pusť si hudbu pri varení a choď tancovať namiesto nudnej posilky. Zdravý život nemusí byť trest, môže to byť dobrodružstvo. A keď sa ti zdá, že motivácia padá, spomeň si, že aj tie najdlhšie cesty sa začínajú prvým krokom. Aj keď ten krok vedie k chladničke po brokolicu.